priatelia, takže akurát vychádzam z domu. Dneska sa chystáme do Orechovej Potône a pôjdeme na Slovakia Ring. Takže sa teším. Zajazdíme na mega brutálnych autách. Ford Mustang a Porsche 911. By mi malo prísť auto. Takže sme teraz na Sivej Brade, ale momentálne nevyviera. Nič. Máme nejaký kostolík, ale momentálne zamknutý. Tu dole máme autičko. Zatiaľ takto sa začína naša cesta. Ideme skúsiť ešte trošku ďalej ísť. Tam by tiež mal byť prameň, tak uvidím. Máme poháre, tak si možno niečo načapujeme, aby sme boli zdravší. Takýto pramienok. 10, 11, 12, 13 a 14. Ak by niekto vedel, čo to znamená, tak mi to napíšte do komentárov. Krása. Kaplnka Svätého Kríža. Zamknuté. Pozrieme, čo je tam. Máme obraz. Že toto je to v tom kostolíku. A tu som našiel ešte jeden pramienok. Že sme si dali kávičku na MV-ke. A teraz ideme. Takže dorazili sme na miesto Slovakia Ring a ideme sa ukázať, že sme tu. Je to tu strašne veľké. Ale zatiaľ vidím len samé motorky, auta žiadne, takže ťažko povedať. Vyzerá, že majú asi nejaké preteky, alebo čo? No, vidíme. Tuto je Mustang. Na tom pôjde brat. A tu je moja Porsche 911 Turbo. R19 kola, krása. Paráda, paráda. No, myslím, že môže byť. Auta kvalita. Mám číslo. Je to 6. Tak sa vidíme. Takže práve je to naštartované. Vyzerá to asi takto. Krásne škrupinové sedadla. Budíčky, karbonový volant.
vyzerá zle ani tá 911 s krásnym spoilerom. Nejaké kolieska. Takže máme autičko. Ideme teraz hore, lebo máme až o 17:20 máme byť dole a je momentálne 16:49, takže máme čas. Ideme si pozrieť dráhu z hora. Takto pekne to vyzerá tu celé kolo. Už bude to zaujímavé. Už príprava vrcholí vo veľkom. Už pripravený. Máme nejakého Renaultíka, Porsche. Honda. A Hyundai. Poď. Má to nejaké zvuky. Sa pripravujú na štartovaciu dráhu. Takže tak. Ešte nám tu ide Volkswagenik nejaký. No, nejaká stará klasika od BMWčka. Ďalší Renault. Sú tam všetci? Tu je Honda S2000. Tu štartuje Mustang. To je 911 turbo. Ja už myslím, že sú tam všetci. Môžu štartovať. Teraz ide Lamborghini. Ideme teraz dole, už lebo treba sa prichystať. Na 20 by sme mali vyraziť.
že? Snáď mám teraz dobrý outfit. A ideme si pozrieť všetky autá, ktoré prídu stadiaľ. A sme odstavení. Môžeme ísť. Takže sme tu. Akorát sme došli teraz do obchodného domu, tak sa chystáme teraz hore.
Takže, čaute kamaráti, taký menší upgrade tej výstave Titanicu, čo sme boli. Určite to každému vrelo odporúčam. Je to naozaj veľmi zaujímavá výstava Titanicu. Na tej výstave sa dozviete napríklad, že aká firma zostrojila túto loď, koľko bolo cestujúcich, koľko prežili, koľko zomreli tam, hej. A teoreticky dostanete taký boarding pass, áno. Tam vlastne máte napísané meno nejakého, napríklad ja som bol Mr. Thomas William Solomon Brown, hej. A vlastne je tu napísané aj, že či som bol v druhej, prvej alebo tretej triede, hej. Takže tak. Hej, napríklad, že vek je 60 rokov, pochádzal som z Kapského mesta v Južnej Afrike. Elizabeth Brown. A vlastne nie, to bola manželka. Takže tak. A bol som vlastne úspešný hotelier. Bol pripravený na začatie nových podnikateľských aktivít. A Thomas cestoval z Južnej Afriky do Seattlu, kde žila jeho švagrina. Takže tak. A takisto je tam aj originálny ľadovec. Originálny ľadovec, ktorého sa môžete aj kľudne dotknúť. Koľko uhlia to spotrebovalo. Takisto všelijaké artefakty sú tam, hej, ktoré sa našli vlastne, alebo vylovili. Aj napríklad, kto bol posledný žijúcim človekom. Hej. Bola to nejaká Milvina Deánová. Veľmi veľa zaujímavých vecí tam je. Ešte som chcel povedať ohľadne toho boarding passu. Ako som spomínal na začiatku, ako ho dostanete a prejdete vlastne celú výstavu, tak vlastne na konci je zoznam všetkých mien a vlastne sa dozviete, že či ste prežili alebo ste skončili na dne Atlantiku. Takže to je všetko. Samozrejme, ak sa vám to video páči, budem rád, keď zanechajte like a my sa vidíme pri ďalších videách. Čaute!